ustúpiť. My vychovávame svoje deti, aby boli veľké. Boh vychováva svojich, aby boli malí. Naposledy som povedala, že pokračujeme vo všetkých dobrých a prospešných činnostiach, ktoré starým ľuďom patria a udržujú ich mladými a sviežimi. Dnes oproti nám znie celkom iný tón. Vraví, ustúpiť, prestať, odložiť prácu, odpočinúť si. To je skutočne obrovský protiklad. Ale je to protiklad, ktorý sa dá ľahko objasniť dvojakým spôsobom. Najprv celkom jednoducho tým, že roky utekajú. Činnosť, ktorá sa veľmi dobre hodí 70-ročnému a v ktorej chce preto naďalej radostne pokračovať, môže byť pre 75-ročného priveľká. Aj iné zmenené pomery vyžadujú prirodzene primeranú zmenu životného štýlu. A potom sa protiklad odstraňuje aj tým, že hoci mnohé treba odložiť, inom možno a treba pokračovať. Ba v istom zmysle to treba robiť dokonalejším spôsobom. Ustúpiť. Nechcem veľa hovoriť o zanechaní úradov a povinností, čo je v starobe často nevyhnutne potrebné. Umrieť postojačky s rukou na pluhu v nezlomnej sile je prednosť, ktorá nepostretne všetkých starých ľudí. Pane, urob to so mnou podľa svojej vôle, modlí sa verný kresťan. Aj keď mu je dovolené zjaviť svojmu milostivému pánovi prianie svojho srdca. Jeden skúsený muž raz vo vzťahu k ustúpeniu povedal, radšej celkom zanechať, ako zanedbať. Že také zanechanie vyžaduje významné rozhodnutie, pevné vedenie a pevnú vieru v Boha, je samozrejmé. Ako dobre, že máme vodcu, ktorý nám zasľubuje. Ja ťa chcem viesť. A s úprimným srdcom sme ochotní konať dobrú, príjemnú a dokonalú Božiu vôľu. Potom bude naša chôdza istá a my budeme ochránení pred neskoršími vnútornými výčitkami a depresiami. Pri myšlienke na ústup ma však tak veľmi nezamestnáva vonkajšie správanie, ako vnútorné procesy a skúsenosti, ktoré som odpozorovala z časti z mojho vlastného srdca, z časti od milých priateľov. Keď budovali Šalamúnov chrám v Jeruzaleme, museli najprv mohutné kvádre z okolitých kameňolomov úplne pripraviť a potom v bezhlučnom tichu zasunúť do svätej stavby. Mnoho posledných úderov kladivom a dlátom musel kameň vytrpieť, kým mohol byť premiestnený na výšiny moria. Aj pre stavbu nebeského chrámu musia byť kamene najprv pripravené. Tu má veľký dielovedúci mnoho práce, kým môže z drsného skalného bloku, ktorý jeho milosť vyzdvihla z kameňolomu prírody, urobiť niečo použiteľné. Často využíva ešte posledné roky svojich vyvolených na zemi, aby na nich uskutočnil takú očistnú a zdokonalujúcu prácu. Často to hlboko zarmucuje, často to hlboko ponižuje, ale je to potrebné a preto je to dobré. Chcela by som niečo povedať o niektorých takých vnútorných procesoch. Pred mnohými rokmi sa stalo, že jedna veriaca sestra, ktorú som si veľmi ctila, sa stala vdovou. Ponáhľala som sa k nej plná vnútornej účasti a smela som ju zahrnúť láskou. O niekoľko týždňov neskôr som prišla opäť. Očakávala ma a priateľsky ma prijala. Ale našla som moju materinskú priateľku zvláštne zmenenú. Bola chladná a mlčanlivá a s bolesťou som spozorovala ostrú črtu okolo jej inak dobrotivých úst. Bola som úplne zhrozená a slová účasti, ktoré som jej chcela povedať,
mi zamreli na perách. Náhle zvolala: O dieťa, ty vôbec nevieš, nemôžeš tušiť, aká je to potupa stať sa vdovou. Nie, to som vtedy skutočne nevedela. Ale z horkého výkriku smrteľne ranenej duše som spozorovala, že bol zasiahnutý citlivý bod a že mier rušila vnútorná rebélia. Bolesť, palčivú, bolestivú túžbu po domove by som určite pochopila, ale taká bolesť robí človeka jemným a vľúdnym, zatiaľ čo tu sa zjavil vnútorný odpor. Až postupne som sa učila chápať, čo sa vysoko postavenej žene zdalo také pokorujúce. Bolo treba zostúpiť do údolia pokory. Bolo sa treba zohnúť nielen pod mocnú ruku Božiu, ktorá jej zobrala to najmilšie, ale aj pod rozličné ľudské nariadenia, na ktoré nebola zvyknutá. Ako sa vzpierala pyšná myseľ. Ale keď sa odhalila hlboká vnútorná ujma, keď sa srdce pokorené položilo k Božím nohám, vrátil sa znovu pokoj a mier. Veď, keď svoje srdce zlomené plne Bohu oddám, On, ako vraví zasľúbenie, urobí v ňom svoj chrám. Počuje jemnej prosby hlas, utíši jeho túžbu. Kus neba do utrpenia so sebou vnesie. Jeden muž, ktorého kedysi veľmi oslavovali a aj v starobe si ho ešte vysoko cenili, navštívil jedno mesto, v ktorom kedysi ako mladý pôsobil so skvelým úspechom. Nechcel svoj príchod vopred hlásiť priateľom a myslel, že cestu k ich domu dobre nájde. Ale od jeho poslednej návštevy sa mnoho zmenilo. A on sa v pouličnom ruchu vôbec nevyznal. Pomikove sa tu a tam pýtal po usmernení a viackrát sa predstavil. Ale toto meno dotyčný vôbec nepoznali a starec so žialom povedal: Som zabudnutý. Prirodzene, čo skoro sa zorientoval a v kruhu svojich priateľov na malé nešťastie celkom zabudol. Ale nezmazal sa dojem, ktorý táto skúsenosť na starého učenca urobila. Mimovoľne mu na mysel prišlo slovo: Nepozná viac svojho miesta. A tento pocit sa mu stal popudom pevnejšie hľadieť na trvalé miesto, ktoré je cieľom nášho putovania. Ak aj tu moje meno zmizne, dobre viem, že je zaznačené medzi občanmi mesta, ktoré založil sám Pán. Ustúpiť, nebyť nepostradateľný, postupne upadnúť trochu do zabudnutia tam, kde predtým človek bol dušou a hnacou silou, to sú veci, ktoré nepozoruje nikto, iba ten, koho práve postretnú. Ale že ich cítiť, a často veľmi bolestne, je najzreteľnejším dôkazom toho,
že jich člověk ještě velmi potřebuje. Aký nepovolný je vlastný život. Ako ľahko člověk perami a aj s určitou žiadosťou spieva. Nechcem viac žiť a niečo stáť. Keď však príde k tomu, že člověk nie je a nestojí za nič, vnútro sa proti tomu mocne vzpiera a často nastane zúrivý boj, kým člověk vybojuje víťazstvo a skutočne rád je ničím. O, keby sa nežnej a pevnej výchove nášho majstra podarilo to, že v živote tých, ktorí sú jeho, bude čoraz väčšimi miznúť protivná vôňa starej bytosti a zjaví sa sladká vôňa Krista k jeho cti, to je skutočne blažený ústup. Byť voľný od svojich živelných prianí, to je cesta k pokoju. Pretože našim najhorším nepriateľom je naše vlastné ja. Najhorším rušiteľom pokoja je vlastná vôľa. Kresťan, ktorý pri svojom obrátení zo srdca spieval, tu je moja vlastná vôľa, odovzdávam ju na smrť, musí vždy bdieť a modliť sa. Myslel to čestne, ale v dňoch svojej mladíckej sily vôbec nemohol zmerať, čo všetko bolo zahrnuté do tej obete, ktorú položil na oltár. Ak však bol verný, učil sa to rok za rokom až do vysokej staroby vždy lepšie a praktickejšie spoznávať. Chápe, čo raz pán povedal Petrovi. Pokiaľ si bol mladší, opasoval si sa sám a šiel si, kam si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruky a iný ťa opáše a povedie, kam nechceš. Ján 21.18. My vieme, kam Petra viedli, totiž ku smrti, ako jeho pána a majstra pred ním. Cestu kríža, cestu smrti nemôže vojvodca nášho spasenia svojim nasledovníkom ušetriť. Blažený k tomu rozumie. Ešte by som predsa chcela zahaliť svoje pozorovanie o poženanom ústupe do veľmi praktických domácich šiat. Môžem to najlepšie urobiť pomocou jedného obrazu zo života. Ide o dva prípady, ktoré boli celkom podobné a predsa celkom odlišné, ani nebol medzi nimi žiadny vzťah. Ženy, o ktorých je reč, boli vdovy, ktoré svojim mužom predtým pomáhali a podávali znamenité výkony. Po smrti manželov zažili obidve to šťastie, že obchod prevzali statoční zaťovia a zriadili im v dome príjemné bývanie. Pani Lisbeth, ktorá bola veľmi zručnou gazdinou, si určite uvedomila, že už viac nie je paňou domácnosti, ale napriek tomu sa miešala do všetkých záležitostí domu a nielen dávala rady, ale aj činorodo zasahovala pri uskutočňovaní. Dcera sa podrobila, hoci by si bola rada uchovala samostatnosť. Avšak jej mužovi to bolo nepríjemné a cítil sa oprávnený z času na čas zasiahnuť a usporiadať veci podľa vlastnej mienky. To vždy prinášalo nepríjemné scény. Žnem nevďak, kričala pani Lisbeth. Človek sa drie takmer k smrti, aby deťom pomohol, a potom to nie je dosť dobré. A mladí si myslia, že iba oni vedia veci urobiť správne. Bolo z toho mnoho slz a nárekov, ktoré zvlášť v statočnej dcére robili pravý srdca buhol. Vždy znovu sa zmierovali, pretože to v podstate všetci mysleli dobre. Ale pri nasledujúcej príležitosti nárek znovu hlasno alebo ticho prepukol a veľmi kalil rodinné šťastie. Celkom inakšie sa mali veci u pani Márie.
Aj ona rada tvorila, ale hneď pochopila, že musí správne zaujať svoje postavenie v dome a netlačiť sa do záležitosti svojich detí, ak sa jej neopýtajú. Prácu pre svojich milých si našli jej usilovné ruky všade a stále bola hotová pomôcť radou i skutkom. Často ste mohli pri nej zastihnúť jedno z početných vnúčat, ako mu trebárs pomáha pri úlohách alebo rozpráva nejaký príbeh. Smieť byť hodinku tam hore bola pre všetkých radosť. Mnohokrát sa stalo, že aj usilovná domáca pani odbiehala z práce v obchode nahor k matke a sediac na nízkej stoličke zostala niekoľko okamihov pri nej, aby posilnená slovom požehnania alebo tichou modlitbou znovu išla do práce. Prítomnosť starej mamy v čulom dome bola, ako cítili všetci, tichým požehnaním. Tak, ako je v rokoch sily dôležitá svedomitá práca a usilovné pôsobenie, tak aj tu záleží na vplyve, ktorým človek pôsobí na okolie. To, čím je, viacej zaváži ako to, čo hovorí a robí. A vo zvýšenej miere je tomu tak v starobe, kedy človek už nemôže pre svojich tak veľa pracovať. Ale o to usilovnejšie sa môže modliť a skrytým obecenstvom s Bohom zosielať na nich prúdy požehnania. Boh vychováva svojich, aby boli malí. Áno, aby boli malí, aby sa on stal veľkým v nich a jeho obraz, aby z nich vyžaroval. Kedy som rád, keď nemám nič zo seba a teším sa len z teba, keď cítim tvoju milosť, vtedy som rád. Dolu, dolu, do údolia pokory. Z neba na cestu lúč milosti žiari. Dolu, dolu, cez trpké poníženie. Od dávna tade cesta k slnku vedie. Dolu, dolu, tam v úzkom dne údolia rastie liečivý kvet, ktorý ti zdravie dá. Dolu, dolu, kráčaj ochotne a rád. Tam, v najväčšej hĺbke, čaká ťa tvoj Pán.